Užívam si dnešné krásne veterné popoludnie. Legenda hradu hovorí, že tento hrad dal postaviť pán svojmu šašovi, Hornému šašovi, ktorý zachránil tomuto pánovi život. Hrad sa nachádza nedaleko mesta Žiar nad Hronom, takže kto bude mať chuť, príďte sa sem pozrieť, je to momentálne v rekonštrukcii. Zbierajú sa tu aj finančné prostriedky na podporu tejto rekonštrukcie, takže kto by chcel, môžete aj prispieť. Ďakujem, že ste sa tu spolu so mnou boli pozrieť a týmto som zvolal ďalší hrad na Slovensku.